Čau, tu Michal Kopecký, autor bestselleru Príťažlivosť a blogu akozbaliť.sk. No a dnes sa chcem s tebou podeliť o perfektnú vec, ktorá mi včera práve napadla, ako som išiel autom. A doblikol mi jeden koncept, ktorý ti pomôže, verím, minimálne tak, ako princíp príťažlivosti 80/20, pravidlo 5, môj koncept šťastný zadaný a množstvo konceptov, jednoduchých konceptov a myšlienok, ktoré majú veľmi rýchlo dopad a výsledky na tvoj život. A takúto radu, takýto koncept, takýto princíp ti dnes vo videu dám. Fakt som zastanca takýchto konceptov, kde zložitú vec, kedy chlapi majú obrovské problémy vo vzťahoch so ženami, dokážeme vyriešiť jednoduchou zmenou myslenia. Mám pre teba v tomto momente zákernú otázku. Ako sa správaš k ženám, keď si sám a keď si nezadaný? Skús sa nad tým na moment zamyslieť, ako sa k týmto ženám správaš, respektíve k ženám, ktoré chceš. A dovol mi hádať, pravdepodobne to bude niečo z tohto. Tlačíš na píľu, chceš sa s nimi veľmi stretnúť, ponižuješ sa a ukazuješ svoju nižšiu hodnotu, príliš sa tešíš, keď máte spoločne niečo riešiť, pcháš sa jej do zadku a snažíš sa ju zaujať, snažíš sa byť taký, aby si sa jej páčil a neustále jej vypisuješ, aj keď ti ona neodpisuje, tak jej posielaš ďalšie správy a keď náhodou možno nie je niečo podľa tvojich predstav, tak jej vyčítaš veci, že neprišla na stretnutie, neprišla skoro na stretnutie, alebo sa s tebou nechce stretnúť, alebo sa stretáva s niekým ďalším a do toho samozrejme zapadá aj žiarlenie, že možno chce niekoho iného alebo ide von s niekým iným, nejde s tebou, prípadne možno sa stretla s bývalým a dlho sa s nimi naťahuješ, na stretnutiach máš nádej, že z toho by mohlo niečo byť a taktiež keď sa dohatujete na stretnutí, tak ty môžeš kedykoľvek a záleží od kedy má ona čas a nakoniec samozrejme necháš si skákať po hlave. To znamená, že keď možno aj nie je ideálna žena a robí si s tebou čo chce, pretože vidí, že ťa má v hrsti a ty si necháš skákať po hlave. Nie je to náhodou takto, čo spôsobuje to, že si sám a máš jednoducho to myslenie dostatku. Ženy potom na teba reagujú samozrejme veľmi zaujímavo, hovorím, majú ťa v hrsti, nemajú teba záujem, vyhovárajú sa, radšej utekajú za niekým iným. Toto je, prosím pekne, mentalita nedostatku. Kedy máš nedostatok a zubami nechtami chceš získať aspoň niečo do svojho života a spravíš preto čokoľvek. Ono sa to potom prejavuje tak, že si zúfalý, robíš veci, ktoré by si inak nerobil. A teraz tá možno iná otázka, dôležitejšia otázka, ako, a to, o tomto bude ten koncept, ako by si sa podľa teba správal, keby si mal žien koľko chceš, keby si mal sexu koľko chceš a vedel by si, že ďalšia žena je len o krôčik vedľa, že jedna lastovička proste leto nerobí. No a skús si práve toto na moment predstaviť. Predstav si, ako by si sa správal, keby si mal dostatok žien, keby si mal sexu koľko chceš. Tlačil by si sa nejakej babe do zadku, keď ti napríklad neodpisuje. Vyčítal by si nejakej babe, že proste nerobí veci podľa tvojich predstav, alebo by si žiarlil, že sa stretla s niekým mimo teba. Asi by si rozmýšľal úplne inak, je tak? A o tomto presne ten princíp, ktorý ti chcem dnes odhaliť a ktorý ti chcem dať do rúk, je naozaj veľmi silný a keď mi to takto všetko zapadlo do hlavy, tak myslím si, že toto je presne to, čo v tomto momente potrebuješ. Ženy ťa totižto chcú vtedy, keď ich nepotrebuješ a si pri nich v pohode. No a potom sú v pohode aj oni pri tebe, sú uvoľnené, vedia, že nie si z nich až taký hotový a toto všetko sa prejavuje v tvojom správaní. Ono to má množstvo vedľajších účinkov a výhod. Samozrejme otázka je, ako tento stav dosiahneš. A ideálne už dnes, pretože ako som hovoril, ja som zastanca veľmi jednoduchých myšlienok a veľmi rýchlych konceptov, ktoré ti pomáhajú takmer lusknutím prsta. Ja tiež v minulosti, to teraz nie je, že ja už som v nejakej situácii, ja už mám ženu, ja už som mal sexu, koľko som chcel a áno, mne sa to možno v úvodzovkách jednoducho z tvojho pohľadu hovorí, že OK, ty už môžeš mať nejakú inú mentalitu ako mentalitu nedostatku, ale ver mi, že v prvé roky, keď som sa stretával so ženami, keď som s nimi niečo riešil, tak ja som mal presne túto istú mentalitu nedostatku a perfektne sa v tom vidím. Napríklad,
Keď som sa stretával so ženami, tak vyskočila mi hneď Bea a Eliška, s ktorými som sa naťahoval týždne, mesiace, stále sme si vyvolávali, stále som mal ako takú nádej, že už ďalšia káva, z toho by niečo mohlo byť, ďalšie kino, ďalšia prechádzka, ďalší bowling, ďalší biliard a že z tohto by mohlo niečo byť. Mal som mentalitu nedostatku a držal som sa akejkoľvek príležitosti s akoukoľvek ženou, do ktorej som sa dostal. Takže som sa s nimi do nemoty stretával a prijímal som výhovorky, prečo nemôžu byť so mnou a prečo sú práve teraz s niekým iným, prečo sa stretli s niekým iným, prečo sa vyspali s niekým iným, prečo sú vo vzťahu práve teraz s najlepším kamarátom a nie so mnou. Čiže tá moja mentalita nedostatku spôsobovala, že som toleroval tieto veci a že som prehliadal aj iné možnosti. No a ďalšia, Eliška, tiež menovkyňa, tak u nej proste sme sa stretli a boskávali sme sa ešte v ten večer v aute a dohodli sme sa, že spolu pokročíme na ďalšiu metu, tak to nazvem. Lenže stalo sa to, že nemal som dostatok iných možností, aspoň minimálne v hlave a v tej dobe a príliš som sa tešil, tlačil som na pílu, neustále som o tom hovoril a ona samozrejme prirodzene nadobudla ten stav, že chcem to viac ako ona a tým pádom začala cúvať, začala sa vyhovárať, že sa môžeme stretnúť až po skúškovom a všetky tieto veci mi samozrejme vystrelili do tváre. Takže to, že som bol sám nezadaný a do toho, pozor, to nie je zlé, že si sama nezadaný, ale pokiaľ máš tú mentalitu nedostatku, ktorá sa prejavuje na tvojom správaní, tak vtedy je zle. No dobre, aby som nebol nejako negatívne a nehovoril ti, že čo teda je zle a čo by si nemal robiť, tak to riešenie, ktoré mám dnes pre teba a ten nový koncept, ktorý ti chcem odhaliť, je to, čo som nazval a to, čo som si pomenoval po svojom princíp mentality hojnosti. Čiže je to opak mentality nedostatku. Je to praktický stav mysle. Nie je to niečo, čo by si musel mať zákonite milión rokov odžité, že by si už musel mať tú hojnosť okolo seba. To ti nevysvetlím, ako funguje. A je to len všetko o tvojom myslení a o zmene uhlu pohľadu. To je presne to isté, ako ja keď som chodil respektíve stále chodím, do wellnessu a na masáže a keď som išiel po saune do ochladzovacieho bazénika, tak som sa tam klepal, som vrieskal, že ježišmaria, to je studené a po 5-10 sekundách som odtiaľ vyskočil, že už dosť. No a potom mi môj kamarát, môj masér Andrej povedal, že dobre, choď do sauny a minútu v ochladzovacom bazéniku. Ja, že čo si blázon, však to musíme aspoň nejakú prípravu na to, alebo nejakú mentálnu, fyzickú. Ale že on mi povedal, že nie, choď na 5 minút do sauny a na minútu do bazénika. A čo sa stalo? Ja som akoby lusknutím prstu zmenil svoje myslenie a zmenil som uhol pohľadu na túto vec. Následne išiel som do sauny a už som to v hlave prijal za svoju myšlienku a išiel som do chladzovacieho bazénika v kľude, bez akýchkoľvek prejavov som tam sadol, ponoril som sa, bol som tam minútu a vystúpil som. Nerobil som okolo toho žiadnu vedu a žiadne drahoty. Čiže presne takto isto funguje aj princíp mentality hojnosti. Ty ju nemusíš mať v tomto momente reálne v hlave. Ty nemusíš mať úplný dostatok sexu, ty nemusíš mať prebytok žien vo svojom okolí, ty nemusíš mať ženu, priateľku alebo nejaký dôvod, aby si ostatné nemusel riešiť. To, že to nemáš, neznamená, že teraz to nemôžeš nejakým spôsobom aspoň v hlave sám pre seba predstierať. Ja nehovorím, že to máš predstierať pred všetkými ostatnými, že ja si teraz môžem dovoliť, ktorú chcem. Nie, sám pre seba v hlave a následne, keď toto myslenie príjmeš, tak ten stav tvojej mysle, ten princíp, tá mentalita hojnosti pritiahne tú realitu a ty naozaj budeš mať potom tú mentalitu hojnosti, respektíve tú hojnosť vo svojom okolí. Čiže áno, zrazu ženy budú na teba inak reagovať. Zrazu budeš mať viac sexu, zrazu si možno nájdeš priateľku, pretože tvoje myslenie ovplyvňuje tvoje emócie. A tvoje emócie potom, keď náhodou si zúfalý a keď si sám a máš negatívne emócie, tak toto ovplyvňuje tvoje správanie. A zase naopak, keď máš pozitívne emócie, si úplne v pohodičke, tak toto tiež ovplyvňuje tvoje správanie a tvoje správanie následne ovplyvňuje tvoje výsledky. To nie je tak, že chlap alebo človek, ktorý je bohatý, tak sa k tomu dostal tým, že stále nadával, neúspel, na všetko sa vyhovaral, všetko bolo zlé a zrazu zbohatol. Nie, on najprv takým spôsobom myslel. A toto isté platí aj u žien. Ty tú ženu získaš, alebo ten záujem tých žien, ten dostatok a tú hojnosť žien získaš
najprv v hlave a potom tam vonku. Čiže ten stav tvojej mysle, tá mentalita tej hojnosti následne pritiahne pre teba tie výsledky. Ja verím, že to je pre teba dostatočne zrozumiteľné a jednoduché. Teraz čo s tým? Jednoduchá otázka, ktorú si predstav a sám seba sa vždycky spýtaj. Správal by som sa takto, ako sa správam, keď sa budeš zrazu správať možno nejakým spôsobom a doťukne ti to, aj keby mám žien, koľko chcem, základná otázka, ktorú sa vždycky sám seba spýtaj. Správal by som sa takýmto spôsobom, vyčítal by som jej to, tlačil by som na pílu, nechával by som si skákať po hlave, vypisoval by som jej, žiarlil by som, správal by som sa takto, aj keby mám žien, koľko chcem. No a predstav si, že teraz máš tých žien, koľko chceš. Správal by si sa pravdepodobne inak. Je tak? No a týmto svojim správaním a touto novou mentalitou hojnosti, ktorú dokážeš prijať za svoje, len tým, že si vypočuješ toto video, pochopíš tú myšlienku a sám sa rozhodneš, že OK, dnes už nechcem mať tú mentalitu nedostatku, pretože to je len o tvojej hlave, o ničom inom. Dávam ti povolenie, aby si myslel od dnešného dňa v hojnosti, pretože ti to vyrieši množstvo konceptov, ale len jednoduchá táto zmena myslenia ti pomôže skoncovať s tlačením na pilu, tým, že sa budeš pchať niekomu do zadku a robiť niečo proti svojej vôli. Nebudeš vypisovať ženám desiatky a desiatky správ, keď nebudú očividne javiť o konverzáciu s tebou záujem. To neznamená samozrejme, že sa nemáš v tom zdokonalovať. Nebudeš ženám vyčítať niečo, čo sa tebe nepáči. Nebudeš žiarliť na ostatných, pretože žiarlivosť je len strach zo straty a nejaká tá mentalita nedostatku. Nebudeš sa s nimi naťahovať týždne, mesiace bez výsledku, ale budeš vedieť, že proste vedľa je hneď iná žena. No a budeš zrazu si vážiť aj viacej svoj čas. Nebudeš sa stretávať so ženami, kedy to im vyhovuje o týždeň, o mesiac, o 2 mesiace, keď oni budú mať čas. Absolútne nie a nebudeš si nechávať, ako som už naznačil, skákať po hlave od žien, ktoré ani za to nestoja, ktoré proste vymýšľajú hore-dole. Tým, že budeš mať mentalitu hojnosti, tak zrazu si začneš aj vyberať ženy, s ktorými budeš tráviť svoj čas, ktorým budeš písať a má to, ako hovorím, množstvo pozitívnych vedľajších účinkov. Takže ako som ti slúbil, toto je tá moja nová metóda, ten môj nový princíp, ktorý ti vo veľmi rýchlom čase, tak ako ten môj odchladzovací bazénik, dokáže vyriešiť množstvo otázok, problémov, ktoré máš dnes so ženami. Takže verím, že príjmeš tento koncept za svoj. Od dnes maj mentalitu hojnosti a daj mi vedieť, ako to u teba funguje, ako sa zrazu zmenilo tvoje správanie a ako sa tvojim správaním zmenili výsledky so ženami. No a pamätaj, nenaháňaj ženy. Nauč sa ich priťahovať úplne prirodzene aj princípom mentality hojnosti a staň sa magnetom na ženy.